Vítajte v ďalšom pokračovaní Godzone magazínu. Témou dnešnej relácie sú misie. No a práve preto sme sa vybrali za človekom, ktorý má na túto tému čo povedať. Takisto neobídeme Andreja Kmotorku. Ale ešte predtým mi dovolte predstaviť vám neuveriteľnú, neopakovateľnú a nezabudnutelnú rubriku Ivo a Jay predstavujú, v ktorej si dnes ukážeme neviditeľných ľudí. Dámy a páni, v tejto rubrike ste zvyknutí na to, že vám vždy ukážeme veci, ktoré nie je vidieť. A tak tomu bude aj v dnešnom dieli. Zameriame sa na ľudí na druhej strane kamery, na tých, ktorí sú zvyčajne v našom tieni, na šedé eminencie Godzone magazínu, na kameramanov, strihačov, režisérov a zvukárov. A dnes ich natočíme my. Kámo. Peter Kocúr, krycie meno Kocúr, vek 24 rokov, režisér a kreatívny mozog Godzone magazínu, IQ 170. Momentálne tu s nami nemôže byť, pretože pracuje na svojom 7. titule. V Godzone magazíne režíruje a strihá. Martin Buda, kameraman a strihač. Hovorí sa o ňom, že natočil osobne polovicu videí na YouTube. Točil prieskum Mariánskej priekopy, erupcie na Slnku a zatmenie Jupitera. Vo voľnom čase rád kosí. V Godzone magazíne pôsobí ako kameraman. Tonka Žigová, zvuk. Preslávila sa napríklad dabovaním Gandalfa. Určite jej hlas poznáte z tejto známej časti. Nahrávala s Viedenským symfonickým orchestrom, U2 a osobne sa pozná napríklad so mnou. V Godzone magazíne je jej úlohou zvučiť. Peter Kmeď, 23 rokov, skúsený kameraman a tvorca špeciálnych efektov. Spolupracoval na filmoch ako Iron Man, Avatar a Mrázik. Na Slovensku sa preslávil svojou výpočtovou technikou. V Godzone týme je jeho úlohou nezavádzať. Dámy a páni, ako môžete vidieť, v budúcich dieloch Godzone magazínu si s Jayom vystačíme aj sami. Oh yeah! Dámy a páni, bez nášho videotímu by sme nenatočili ani jednu časť Godzone magazínu. Chceme im touto cestou poďakovať. A takisto vám rozšíriť obzory, za čo všetko je náš videotým zodpovedný. Tak napríklad strihanie DVDčiek, sú to rôzne Godzone message, sú zodpovední za livestream, grafiky pri turné a podobne. Sú to super chlapci. A dievčat. Ďakujem, Jay. Určite vám neuniklo, že témou dnešnej relácie sú misie. No a práve preto sa s Jayom nachádzame na tomto bojovom poli, posiatom ruinami, zničenými budovami a nevybuchnutými raketami. Misie sú naozaj bojovou témou a práve preto sme sa vybrali za človekom, ktorý misiami prekopával pôdu na Slovensku ešte v čase, keď sme my s Ivom boli len v plienkach. Pôsobí v spoločenstve Rieka života v Podolínci a možno ste o ňom už počuli. No ak nie, určite o ňom budete počuť dnes. Michal Zamkovský. Misia to je vlastne poslanie, ktoré ako prvý konal Ježiš, ktorý bol poslaný Otcom a on poslal učeníkov po svojom zmrtvých staní a hovorí, choďte a hlásajte, získavajte mi učeníkov. A tak každý, kto sa nejakým spôsobom s Ježišom Kristom stretne, prežíva v sebe to jeho poslanie a nejako prijíma tie slova ako záväzné. A tak to bolo nejak aj v mojom povolaní, v mojom príbehu, keď som na konci vysokej školy v roku 1971 prežil také osobné stretnutie s Kristom, tak nevedel som vlastne ani čo sa deje, ani ako by som sa kdesi ocitol v inom svete, ale hľadal som cesty, ľudí, ktorí by mi poradili a tak nejako som začal v kostole ministrovať, angažovať sa. A vtedy vlastne mi Boh poslal do cesty
redemptoristu pátra Augustína Krajčíka, ktorý sa vrátil z väzenia a tam niekde v tej našej oblasti Podolinci pôsobil a robil misie. On si ma zavolal a ponúkol mi, že môžem vstúpiť do rehole, môžem študovať tajne byť vysvetený a môžem sa stať redemptoristom. A tak sa to vlastne aj stalo a vlastne od neho som chytil ten prvý zápal pre misie. Keď sme kdekoľvek cestovali autom, tak ukazoval mi na tie misijné kríže pri kostoloch. Pozri sa, tu sme boli na misiách kedysi dávno a raz budete chodiť aj vy a budete tu hlásať evanjelium, spovedať ľudí, počúvať ich. Mne sa to zdalo trochu tak ako taká utopia, to boli 70. roky, dosť tvrdé, normalizácia tá komunizmu a po 90. roku, keď som nastúpil po Dolinci do kláštora, tak sme vlastne uvažovali nad tým, ako robiť misie, lebo to je naše poslanie redemptoristov. Keďže som ich sám nezažil a nevidel a nejak nemal tú charizmu v sebe, tak ma poslali do Poľska, kde som bol skoro rok v Gdyni u našich pátrov redemptoristov a tam som sa vlastne učil misiám, akoby prijímal tú charizmu, chodil som s nimi na tie programy misijné, pripravoval si kázne. A keď som sa vrátil v roku 1994 z Gdyne, tak sme začali robiť misie tak trošku podľa toho poľského vzoru, ale postupne som nejak zbadal, že tuto musíme trochu prispôsobiť, aj prispôsobiť to ohlasovanie a tak. Samozrejme, že za tých 20 rokov sa Slovensko mení. Mení sa vonkajšok, ale mení sa aj vnútro, mení sa myslenie ľudí a po tom takom veľkom boome v tých 90. rokoch, keď sme robili misie, tak to sme nevládali spovedať a všetko bolo v nadšení a mali sme plné sály mladých ľudí, tak dnes už tak nejako musíme tých ľudí aj trošku hľadať, ísť naozaj tam, kde oni sú. Za ten čas sme vykonali možno 250 misií po Slovensku, ale aj v zahraničí. Boli sme vo Vancouveri, v Čechách párkrát a v Rumunsku medzi Slovákmi. Teraz ideme v jeseni do New Yorku. A máme tak nejako prejdené to Slovensko, nielen tak geograficky, ale trošku aj tak duchovne, lebo my tých ľudí počúvame a nejak tak vybadáme po týždni, čo sa asi deje v tej farnosti, čo tam pôsobí, aký duch, aké tie duchovné prúdy sa tam nachádzajú. Tak prežívam už v svojom kňazskom živote tretie ľudové misie s pátrami redemptoristami a práve s pátrom Michalom Zamkovským. Ako kaplan som tých prežil v Krompachoch a videl som, že je to také ovocie pre farnosť. Cítil som aj po tých duchovných cvičeniach, aj vo spovediach, že tí ľudia sa menia, že niečo dostali a chcú niečo robiť v tom ďalšom živote. Potom som prešiel do druhej farnosti do Plešivca a tam to bola taká menšia farnosť, ale keď boli misie v Rožňave, tak aj vtedy som zobral mladých a ľudí, aby zažili aspoň kúsok z tých misií. A keď som dostal farnosť na Hore Hroni v Závadke nad Hronom, tak znova som pozval na misie, lebo som videl, že to prináša ovocie. A bol som tam 9 rokov a po tých 9 rokoch, keď som odchádzal, ľudia si spomínali na to, že prežili niečo, čo nikdy neprežili, lebo tiež nepamätali si, kedy boli tie posledné misie a boli z toho nadšení a to nadšenie im ostalo a pretrvávalo. A tak keď som prišiel aj tu do tejto farnosti, do Revúcej, tak asi po 2 mesiacoch som pozval misionárov, aby prišli urobiť takú duchovnú obnovu aj v tejto farnosti a som veľmi rád, že práve v týchto dňoch prebiehajú tieto misie. Ale ponúkame
taký otvorený priestor na stretnutie s Kristom a tu možno povedať taký posun od takého moralizovania stále viac a viac ku kerygme, k ohlasovaniu živého Krista, k ohlasovaniu tej radostnej zvesti, že sme vykúpení, že Boh nás miluje, že sme jeho deti a tu vidím aj takú potrebu vôbec tých misií a celej našej pastoračnej činnosti, ako nám to pripomína dnes pápež František, taký návrat ku Kristovi a také vychádzanie k ľuďom, hľadať ich tam, kde sú. Preto napríklad aj teraz, keď sme tu na misiách v Revúcej, tu misie ani nepamätajú, kedy boli, možno niekedy začiatkom minulého storočia, ale snažíme sa rôznym spôsobom ohlasovať Krista. Teraz sú napríklad naši laici z Rieky života na programoch v školách, na gymnáziu a na základných školách, takisto včera. A to posolstvo o kríži, to je vlastne taká vrcholná múdrosť. Kresťan to človek na kríži. Tam dozrievame k láske, tam sme zjednotení s Kristom a ako Ježiš hovorí, kde som ja, tam bude aj môj služobník. Tu sme na kríži, ale iným spôsobom už sme s ním aj skriesení a patrí nám miesto v nebi. Tiež sa často hovorí, že misie to je len taká nejaká akcia, že to narobia šum vo farnosti, potom odídu a že všetko zostane. No nie je to celkom tak, lebo myslím si, že vždy, keď sa hlása kerygma a keď prichádza Ježiš, keď sa ľudia otvoria sa Duchu Svätému, tak čo si tam musí zostať? A keď sa naozaj tí ľudia stretli s Kristom, ako verím, že sa aj mnohí stretli, aj tu som stretol v Revúcej ľudí, ktorí kdesi už boli na našich misiách. Taká mladá pani mi hovorí, ja som bola s vami v Prakovciach, ale to malo na mňa nesmierny dosah. To doteraz neustále. Bola som mladé dievčatko a teraz som sa tu vydala. Ale vidieť, že tam kdesi sa čosi začalo a nejak to pokračuje ďalej. Takže to najdôležitejšie je vytvoriť naozaj priestor, kde sa ľudia môžu stretnúť so živým Bohom, stretnúť sa s Kristom, kde môžu počuť živé slovo, ktoré má moc meniť, ktoré naozaj niečo tvorí a potom nejak sa zaradiť vo farnosti do nejakých služieb, do spoločenstiev. Dnes už v tých farnostiach skoro v každej je, či sú modlitby matiek, či nejaké erko, či nejaké spoločenstvo modlitieb, chvál, alebo čo si sa deje, modlitby otcov a podobne. A keď celkom nie, tak si vedia dnes ľudia nájsť aj kde si v susednej farnosti, alebo v okresnom meste, alebo chodia kde si na tie koncerty chvál a nejak nájdu spôsob, ako živiť svoju vieru, ako pokračovať ďalej. Ale to podstatné vždy vidím, aby sme sa stretávali s inými, aby sme, ako Mária, keď prežila to stretnutie s Bohom, to také silné vo zvestovaní, tak uteká k Alžbete, aby sa stretla s niekým, kto prežil niečo podobné, aby mohli porozprávať, aby ten duch sa tam mohol ešte viac akoby uvoľniť, či naplniť, či neviem, ako to vyjadriť. Hľadať tie stretnutia, ísť za inými, hľadať ľudí s podobným zmýšľaním, ktorí tiež čosi podobné prežili a potom hľadať aj tých, ktorí sú stratení. Nezostať si zatuchnutý, je mi dobré, tak som stretol Pána Boha, tak teraz si sedím v tom a neviem, pretože takáto viera sa stráca, alebo zatuchne, alebo proste sa stane takou tradíciou.
sami sám, tak kto je proti nám? S ním môžeš pevne stáť, z búrok nemáš strach. A okovy padajú, synovia dcery vstávajú, tam, kde prichádzaš ty, slávy kráľ. Môžeš ísť. Ty poznáš počty hviezd a v rukách vesmír máš. Spoznal si ma skôr, než si stvoril svet. Hory sa skláňajú a skály volajú, tam, kde prichádzaš ty, slávy kráľ. Poď a chválou, vyvíšme ho, v mene Ježiš sloboda je vstať. Prekroč nás skáč, veď on dokáže viac, nad všetkým je svätý, Boh náš Pán. To je náš Boh. Poď prekroč svoj stav, toto slobody Boží deti dnešný večer. Tak prekroč svoj stav, poď a skáč, veď on dokáže viac, než vieš si priať. A poďte. Presne. Poď a chvál ho, vyvíšme ho, v mene Ježiš sloboda je vstať. Prekroč sa a skáč, on dokáže viac, nad všetkým je svätý, Boh náš Pán. Poď a chvál ho, vyvíšme ho, v mene Ježiš sloboda je vstať. Prekroč sa a skáč, on dokáže viac, nad všetkým je svätý, Boh náš Pán. Nebojte sa, neobídeme ani Andreja Kmotorku, ktorému v tejto chvíli dáme priestor, aby nás požehnal tým, čo si pre nás pripravil. Andrej, tvoj čas. Posledná vec, ktorú robí Ježiš v Matúšovom evanjeliu, je to, že pristupuje bližšie ku svojim učeníkom a hovorí im, že daná mi bola všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda a získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch a naučte ich zachovať, čo som vám prikázal. A je to také misionárske volanie, je to také pozvanie do misie a také pozvanie do evangelizácie, aby sme aj my boli takými misionármi. Avšak niekedy si myslíme, že misionár je len ten človek, ktorý všetky veci zanechá, ktorý ide niekde do zahraničia a tam robí takúto misionárskú činnosť, ale to nie je celkom tak. Pretože naše misionárske územie je to, kde sme my a to, kde nás Pán Boh povoláva. A je to možno naša škola, je to možno naša práca, sú to možno naše rodiny a naše vzťahy. A každý z nás je určený k tomu, aby bol takýmto misionárom. Ježišova služba bola vždycky charakterizovaná dvomi vecami. A to bola tým, že Ježiš vyučoval, a druhá vec bola to, že všetko, čo vyučoval, tak to aj prakticky ukazovala. A teda my môžeme takým istým spôsobom robiť tieto veci. Môžeme svedčiť slovom a môžeme svedčiť svojim životom. A to, keď svedčíme svojim slovom, znamená to, že keď sme v našej práci, tak sa priznáme k tomu, ku ktorému veríme. Že hovoríme verejne o Ježišovi, že sa nebojíme postaviť sa za svoje hodnoty. Keď svedčíme svojim životom, tak to neznamená len to, že sme dobrí kresťania, lebo to je veľmi málo. Pretože človek môže byť dobrý aj bez toho, aby poznal Boha, ktorý je nadprirodzený a Boha, ktorému patrí všetko a ktorý je dokonalý.
A Ježišova služba bola špecializovaná práve týmto, bola charakterizovaná práve týmto, že Ježiš vždycky zjavoval charakter Otca. A charakter Otca spočíval v moci a spočíval v tom, že moc sa rovnala láske. Teda Ježišova služba bola charakterizovaná tým, že uzdravoval ľudí, bola charakterizovaná tým, že kriesil mŕtvych, bola charakterizovaná tým, že vyháňal démonov a že hovoril ľuďom o nebeskom kráľovstve. A keď sa učeníci pýtali, že vlastne čo majú robiť ďalej, tak im povedal jednoduchú vec. Počkajte v meste, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti. Keď boli učeníci naplnení Duchom Svätým, tak ich služba vyzerala úplne inak. Nabrali novú autoritu, nabrali nové poznanie Otcovej dobroty a nielen, že ich služba vyzerala inak, oni sami boli premieňaní a viac poznávali, čo to je život v milosti a život v láske Otca. Myslím si, že práve my môžeme byť tá generácia, ktorá bude prinášať nové veci. Budeme tí, ktorí, keď budú vidieť chorých ľudí, tak sa budú za nich modliť, pretože budú veriť, že to, čo Ježiš povedal, tak to sa bude diať. A v Biblii je to napísané veľmi jednoducho, že tieto znamenia sprevádzajú tých, ktorým tomu veria. Čiže ak budeme hovoriť, že to nie je pre nás, tak sa to nikdy nestane. Ale ak budeme veriť tomu, že v modlitbe Otče náš je ako v nebi, tak i na zemi buď vôľa tvoja, a že ak v nebi nie je choroba, tak ani na zemi nemá byť choroba, tak sa toto naozaj bude diať. A myslím si, že práve strach nám bráni vstupovať do veci, ktoré vyžadujú moc. Pretože Duch Svätý je ten, ktorý nám dáva autoritu a ktorý nám dáva odvahu. Teda ak budeme naplnení Duchom Svätým, tak budeme mať automaticky odvahu a tieto znamenia nás budú automaticky sprevádzať. A moja skúsenosť hovorí o tom, že keď sme hovorili o týchto veciach, keď sme hovorili o tom, že keď sa modlíme za ľudí, tak sú uzdravení, tak to ľudia v našom spoločenstve vyskúšali a naozaj sa to stalo. Teda najdôležitejšie je to, aby sme to vyskúšali, aby sme verili tomu, že ak to Duch Svätý povedal a je to pravda a my tomu veríme, tak sa to naozaj bude diať. Naša misia teda spočíva v tom, že získavame učeníkov. A nezískavame ich iba tým, že im hovoríme svoje svedectvá, že im hovoríme svoje príbehy a hovoríme im nejaké logické vysvetlenia, prečo je dobre byť veriacim, ale že im dávame zažívať reálne stretnutie s Bohom. A keď im dáme zažívať takéto stretnutia, tak toto je celá naša misia, ktorú môžeme robiť. A nemusíme robiť nič špeciálne, nemusíme nikam odchádzať, môžeme to začať robiť práve tam, kde sme poslaní. Teda mojou výzvou je to, aby sme to dnes začali robiť. Pretože Božie kráľovstvo nespočíva v reči, ale Božie kráľovstvo spočíva v moci. Budeme likvidovať? Nebudeme likvidovať. Budeme likvidovať? Nebudeme likvidovať. Budeme likvidovať? Nebudeme? Budeme. Presne tak. Milí diváci, Práve sa nachádzate v našom likvidačnom okienku. A je tu s nami Frodo. A Ivo. A máme tu dnes 6 zaručených spôsobov, Ako zničiť misie. Víziu a ciele si stanovte, ako vám to vyhovuje, aby ste sa cítili komfortne. Jožo, kámo, počuj, a kde vlastne ideme na tie misie? Tak ja rozmýšľam, myslím, že teplo, musí tam byť teplo. Zima pre misionára nie je dobrá. Počkaj. Môj ujo má na Mozambiku vilu. Pôjdeme na safari. Safari, kámo, zoberme jeep. Budeme sa jazdiť. A jedol si kokosy? Kokosy? Čo si, to by som si dal. Druhý likvidačný bod je nasledovný. Čo najlepšie sa pripravte. Ivo, počúvaj ma. Naozaj, to najnevyhnutnejšie. Ja si myslím, že prvá vec, na čo by sme nemali zabudnúť, je toastovať. To je veľmi dobré. To je dobrá vec. Miska pre psa. Čo si? Elektronická čítačka, čo ty na to? To je veľmi dobré. Plavky. Riankovač. To je nevyhnutnosť. A kanvica sa vždy zíde. Presne tak. A môžeme ísť. Poďme na to, ja si myslím, že tie opice budú. Dámy a páni, náš štvrtý likvidačný bod znie presne takto. Ak vás pri hlásaní nepočúvajú, vykašlite sa na nich. Chávez. Labongo? Počul si už niekedy niečo o Ježišovi? Tongo, pongo. Do you speak English? Labongo? Nemá tu náhodou niekto Google Translator alebo čo? Vážení diváci, náš štvrtý likvidačný bod znie neprijatie zakopte pod zem.
vážení diváci, náš 5. likvidačný boss v tomto poradí znie presne nasledovne. Vždycky sa nehajte obsluhovať. Presne tak. Nech sa páči. Ďakujem. Za málo. Janji, prestri mi, som hladný. Janji, príbor. Svieti mi slnko, Janji. Veď za to. A kde mám jedlo, Janji? Ten môj obľúbený šalát. A prebili sme sa k našemu 6., vlastne poslednému likvidačnému bodu. Na konci misie vždycky hovorte, že to nemalo zmysel. Nemalo to zmysel. Absolútne žiadny. Toto naozaj celé nemalo zmysel. Opice tam neboli, kokosy vôbec neboli chutné, boli horké. Banány tam neboli, na safari sme neboli. Janji, ešte, že teba mám. Janji, môžem tu ostať. Nechaj si ma tu. Pomaly ale isto sa blížime ku koncu Godzone magazínu, ale nezúfajte, po prázdninách sme tu opäť. No ešte predtým, než sa s vami nadobro rozlúčime, dovolte mi vyžrebovať výhercov minulomesačnej súťaže. Pýtali sme sa vás, koľko tlačiarní dokážete nájsť vo vstupe Ivo a Jay predstavujú. Prišlo nám veľa správnych aj nesprávnych odpovedí, no správna odpoveď znela 3. Takže v tejto chvíli mi, dámy a páni, dovolte vyžrebovať jedného z vás, ktorý získa skvelú knihu Nadprirodzená moc premenenej mysle. Nepozerám sa. OK, mám ho. A výhercom sa stáva Lucia Klinčoková. Lucka, gratulujeme. Aspoň budeš mať cez prázdniny čo robiť. Môžeš čítať Nadprirodzenú moc premenenej mysle. A vám ostatným prajem prázdniny plné nových zážitkov a dobrodružstva, neutopte sa na svojich dovolenkách a tí z vás, ktorí nemáte prázdniny, tešte sa aspoň z toho, že ostatní majú prázdniny. Adios amigos! Vidíme sa po prázdninách!